Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Tábor Ogrov. Získaj späť ukradnutý poklad z tábora Ogrov. Základná syntax, príkazy if else, if reťazce premenné cyklus file. Not a problem. Siele vylom trulicu. Ak existuje nepriateľ, tak ho napadni inak. A to je dôležité, inak. Rozbíjaj truhlicu. Takže rozšírime si tú podmienku if o podmienku else, inak. Na riadku 4 máme cyklus, ktorý sa opakuje stále dookola. Opakuje sa to, čo má pred sebou 4 medzery, tento blok kódu, čo bude tu. Takže najskôr si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Vložíme si ho do premenné enemy. A ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Tu musí byť to odsadenie, aby program vedel, ktorý blok kódu má vykonať, aký je tu nepriateľ. Inak if a else, ktoré k sebe patria, sú v Pythone pod sebou. A opäť to, čo sa má vykonať v prípade, že nie je žiadny nepriateľ, musí byť odsadené. Opäť 4 medzery. Tu sú 4 medzery, aj tu sú 4 medzery. Odoslať. Žiadny nepriateľ, útočíme na truhlicu. Ako náhle sa objaví nepriateľ, útočíme na nepriateľa. Končím túto lekciu, kde sme rozšírili podmienku if o else inak. Ak je podmienka splnená, vykoná sa kód nasledujúci za if. Ak nie je podmienka splnená, vykoná sa blok kódu nasledujúci za else.